Takže, ten náš akože huslista, Berdych, to je taký podtat špinavý v šiltovke, ako je možné, že vôbec taký niečo žije na svete. To čo bolo toto, to je normálne. Inak, poviem vám chlapci, aj tá CSK, no čo robia, ja toto už neviem, ale ešte jedna vec. Raz, príde veľké šťastie, obr šťastie. A príde to skoro, to si pamätajte. A potom sa dosmejete. A ja budem iný pán. Ale to už bude neskoro. Neskoro bude. Tatko, a ty, prosím ťa, už sa na tej lige furt len toľko neotknúť, niečo už aj by si mohol niečo vykonať pre svoje zdravie a život a lásku a sex a niečo. Tam neseď buď dokola, Duško. A ty si ma prečo furt brežíš do tých úst? Za to, že ty miluješ Fica, ja nemôžem, že ty ho nedáš za nič. Čo ja s tým mám robiť teraz? Ale mám vás rád, ale zase som dostala bana. Nejaký admin, hnusný, odporný, škaredý ma zase banuje. Ako sa tam mám dostať? Nedá sa nič. Nik sa mi dá vytvoriť, lebo keď ho vytvorím z takého programu, tak mi príde mail, že ďakujeme, ale vášho účtu nie je možné vytvoriť nový e-mail, nový nick. Ukážem vám tam, čo mi prišlo. Takže idem na e-mail. No. Prišla mi správa takáto, že dobrý den. Vaše žádost o registraci na serveru Lige.cz byla administrátorem zamítnuta důvodem je předchozí porušení podmínek diskuzí. S pozdravem tým Lige.cz. A to kdo bol? Zedník? Bufik? To ty? Skôr? To priznaj sa, zmrdečku, ale ja si ťa nájdem. Ja si ťa nájdem. Ledá v Praze, nebo v televízii. Dobre, ahojte.